discipline to keep going when it hurts. Because life doesn't give you what you want. It gives you what you deserve. And if you haven't worked for it, if you haven't sacrificed for it, if you haven't given your all, then you don't deserve it. And you won't get it. Show your character. Remain disciplined. Stay strong. To iba čisto blackjack. Neviem čisto iba blackjack hrať. Neviem iba hrať čisto blackjack. Be strong. Be brave. Remain disciplined. And your time will come. Hello, welcome. Thank you for joining our table. Many times I've been for you. To nie je chalani už sranda, hej, aby si nevedeli. Ba. Fiale... Mám bonus! Bang! A ešte to je dobré, lebo to je dosť toho otvoreného. To môže byť skoro ako super bonus, nie? To je dosť otvoreného. Kurva, chlapi, do piče. Do piče, teraz musím trošku to regagenúť ten breeder, lebo som strašne bol tým. Napíšte mi niečo do chatu, čo ste mi písali, ale som si to nevšimol. Chalani, ak si nemáte odber, dajte odber. Potrebujem tento stream mať tu 1000 odberov. 1000 odberov potrebujem mať tu tento stream. Kurva, 1000 odberov. Každý, kto nemá odber, napravte to hneď teraz, je to úplne zadarmo. To je nový channel, takže... Počkaj, vnite tam ten odber, chlapi. Počkaj, ale toto nemusí byť vôbec zlé, ale... To vôbec nemusí byť fakt, že zlé, náhodou. Počkaj, ty kokot. Ty kokoda. Ty kokot. Ty behajú strašne, ale... On to je v piči, na kokot rozjebalo. A majs, červený to upgrade, počkaj. Oni sa budú potom teleportovať, nie? Ako keby. Červený tu... Počkaj, ale to vôbec nie je zlé, chlapi. Ideme sa... Tento sem priletí. No poď. 5x, ale to máš moc. Kámo, portol sa. Zelený tuto... Kámo, počkaj, že by to full clearli, alebo čo tu robia? Čo? Počkaj, teraz začneš zenkať. Ale nehovor nič. Počkaj, čo? Jakže tam nepreletel k tomu, ale... Kurva. Okej? Ty kokot. Ty kokot, ale. Ty kokot, ale. Ešte. Kto to kurva je? Kto je ten verič? Kto je ten verič? Bang! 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 Poď ešte! No! Škoda, no letí do piče! Kámo! 80k chlapi! No ešte dačo. Kámo, zakrujme na 100, prosím ťa. Ja mám pretočené 100k USD, dostal som od mňa 2k, čo je veľmi dobré, podľa mňa to si... Super! Škoda. Ale dobre, sme iní chlapi. OK. Tu si vidíte 51k, skús ty Marek. OK, retrig a filni to hlavne. A potrebujem filnúť tieto, vieš, medzery, no, lebo tie sú na piču. Poď. Poď, zlatý. A ty na piču 2x. Ešte nejaký fil tohto a dúha hlavne. Poď, dúha. Takže nedá dúhu, no ale tak čo už. Ale dobre, kámo, ale dobre. Neviem, asi by som to mal vybrať, nemôže byť twisted zasa. Poď. Poď. Not bad akože. Not bad, kámo, 5 dúšči, koľko 4? Not bad. Slušné. Čo moc super, nemám ho rád. Také songy som skúsil.
Budem na pilsim. Vesopale. Dobre, chat, ak dáte 1000 odberov, tak dám Maxa Party, názor. Ak tak chcete. 1000 odberov, hneď tam je Maxa Party chlapské. Kuku, to je to piči. Okej. Blesk? Prosím, jeden blesk. Kámo, blesk, prosím, fakt, blesk. Dobre, pod. Pod. Je tu? Ale na piču miesto, kamaráde. Multi alebo pod? Pod ideálne. 5, 10, 5! BOOM! Súdené. Bonus. Super. 10k bonus. Lock-in. Mám na sebe dres. OK, sa mi ľúbi. Ty Magor. Aj, treba trafiť rýchly. Poďme, traf to. OK, aspoň modrý. Jeden modrý, jeden oranžový, no. Máme 5 spinov na to, aby aspoň 2 trafili, no. To! $5, všetky dole, aj 4 dole. To piči, dobre multis. Málo! Poďme ešte oranžové. Oj! Double oranžový. Mid. Ahojte chalani, ak ste ešte nepostredali, tak na Discorde rozdávam cez 20 000 doláčov každý mesiac pre mojich hráčov, pre viac infa a 100 free spinov za $1. Joinite discord.gg/otocky alebo kúknite stránku zianverewards.com. Spain! Ty kokot, to bol klačer. Poďme chlapi. 10k bonus. To chalani ešte nie ste na Discorde, joinite Discord, OK? Za chvíľku tam je 8000 ľudí, chceme dať do konca roka 10 000, takže to ešte nie ste na Discorde, joinite Discord. Tam je full tutoriál, ako si claimnúť všetky bonusy, založiť si rúčko a máte úplne full pomoc so všetkým. 84. Čo? Ty kokot. Minul som mi sníval, že som vyhral 300 000 €, keď som to zobudil, tak som bol celkom nasratý. Káme sa inak raz snívalo, že som proste prehrával. A som sa proste, ty kokot, že to čo sa deje? Normálne som mal nočnú moru. To nie je zlé akože, double upgrade. Aha, idú znovu? Pozor chalani. Ďalší upgrade, poďme ešte. Daj mi si vzal, lebo oni sa budú byť, poď ešte. Kam ďalší upgrade, to nie je zlé, nie je to zlé. Ešte jeden. No, iba to bude max, nie zelený, či? Zelený je na max. Kámo, to nie je vôbec zlé, ale. To vôbec nie je zlé, to bude dosť každého jedného, nie? Koľko to je za jedného? A on je príde 5000, čo si kokot? No poď iba traf tých zelených. Ty kokot, 1000 kámo sa jedného zeleného, tak daj do... To pekla, kámo, znovu poďme zelených, vytriafaj. A sme hotoví. Zelený piči. Zelený, kámo! Modré upgradel. Punk! Ešte zelený? Not bad! Kámo, Pirates sú cesta, chalani, ja vám to vravím. Dobre, verovať.